OK, čaute ľudia, dneska vás vítam u tohto videa aj so Hravixom a Maťom. Čaute. No takže dneska máme tu podcast part 3, jak som hovoril, a ideme na to. No takže mám tu otázky na Maťa a Hravixa, takže aký content točíš? No tak, ja vlastne točím taký content, že príklad futbal z tohto ihriska momentálne. Príklad také, že videohry. Teraz plánujem vytvoriť si druhý kanál a taktiež plánujem si spraviť pesničku, ktorá vyjde za, rozmyslím sa, že či za 500 odberateľov alebo za 1000 odberateľov, takže určite dajte odber. A to je asi všetko o kontente, veľa toho príde ľudia, takže máte si na čo máte proste na čo čakať. OK, takže dajte mu odber, dajte aj na tento kanál odber. Takže dajte odber nám všetkým, okrem Maťa, lebo nemá YouTube kanál. A videl som, že si včera aj streamoval. Áno, streamoval som iba na minútu, ale hneď mi to, neviem, proste nejde mi už streamovať. A to iba také bolo skúšobné, ale potom mi, že vraj niečo som nesplňal nejaké podmienky, neviem proste, ale streamovať ani neplánujem veľmi. OK, keď chcete, aby ja by som začal streamovať, tak dajte odber, nech dám 50 odberateľov. No takže teraz nasledujú otázky na Maťa. Maťo, takže bavíš futbal? Áno, ale áno. Hej, a jakú pozíciu hraješ? Fúha, no tak ja bavím obranu. Obranu, a dobre sa ti to hraje v obrane, alebo kde ti to ide najlepšie? V obrane. Aj v útoku. No aj trochu v útoku, áno. Ale ľudia, on nehrá profesionálne futbal, že príklad základ iba tak, street football. No, hej, len tak. Tu na ihrisku. Len tak na ihrisku. Ja som hral profesionálne futbal, ale už akože neprofesionálne úplne, ale hral som za jeden klub a už nehrám veľmi teraz. Otázky na Hravixa ohľadom futbalu, takže ty hraješ futbal? Hral som tak vlastne, ak som hovoril, že za klub, ale teraz nehrám. Teraz už iba taký street futbal, ale som v tom dobrý dosť. A za akú pozíciu hraješ? Fú, tak ja vlastne ani neviem, lebo som vo všetkom dobrý. Iba brankár nie som dobrý, ale asi taký, čo ja viem, stredopoliar asi, lebo baví ma strieľať na branku, lebo akože viem dávať pekné góly niekedy, sa mi vydarí. A zase sa nebojím až tak lopty, keď som v obrane, lebo už som aj zvyknutý trocha. Takže asi útok alebo stredopoliar, tak by som to nazval asi. A za jaký tým si hral? Slavoj Trebišov. Už nehraješ? Už nie. OK, takže... Hral som krátko, no. No takže máme tu ďalšie otázky na Maťa. A aká je tvoja denná rutina? Ráno vstanem, idem sa umyť, idem na vecko, umyjem si zuby, potom sa oblečiem, potom oddychujem, som na telefóne, bavím hry, potom idem vonku, potom obedujem, potom zasejem, potom polovrantujem, potom počkam, ide večera, zasejem, potom idem spať, prepram telku. Toto je moja rána rutina. Ľudia, napíšte do komentárov, koľkokrát povedal v tomto videu slovo jem. Lebo on by iba jedol. Presne. OK, a ďalšie otázky. Takže jak dlho hraješ futbal? Ja? Hej. Tak, futbal hrám od malička, asi od 4 rokov. K tomu ma viedol môj brat, ktorý bol taktiež športovec, bol taktiež slávny na Slovensku niekedy. A hral som aj florbal 2 roky, hral som za FBC Trebišov a bol som v tom dobrý, teraz som už prestal hrať, lebo polámal som skoro všetky hokejky a bolo to dosť drahé a nechcel som mať úplne takú tú ľahkú hokejku, pretože s tou sa mi veľmi ťažko streľalo. Mal som väčšinou značky vo florbale, ako sú Oxdog, Unihawk a Fatfight a šlo mi to veľmi dobre, bol som aj veľmi dobrý strelec, hral som pozíciu center
A už teraz nehrám, ako som vravel, takže tak, asi. Takže hral si aj hokej, Hokej som nehral, takže florbal. florbal som hral. A z toho áno. si prešiel na futbal? No tak to bolo. Prvé som hral futbal, potom 2 roky futbal, florbal, a potom futbal a potom nič. OK, takže toto bude koniec videa. A nezabudnite dať like a odber, aj Ravixovi dajte odber, nech Áno, dá áno, 500 odberateľov. A zatiaľ čaute. Čau.